A Jožko nám prezradil, nás upozornil na to, že si si dala magentové šaty kvôli T-Mobile, je to pravda? No, tak ako, je to pravda. Ja som ich totiž to... Ja som si tieto šaty kúpila na jednu špeciálnu príležitosť, na jednu takú svadbu, na ktorej som stratila mimochodom hlas, ale z hodou okolností som ich dneska mala zbalené a Jožko, teda chalánu napadlo, že ty si zobrala šaty na T-Mobile, takže ja som si ich ani neplánovala dať dneska, ale dala som si ich, takže vyšlo nám to nejak.